Vítam vás pri sledovaní regionálnej televízie Prievidza. Dozviete sa aktuálne informácie z nášho regiónu. Časť Ligetskej ulice uzavretá, vynovená obradná miestnosť. Pripravujú terén pre žihadielko, medu bude menej, krajšie okolie ciest. Rekonštrukcia handlovských ciest a chodníkov pokračuje. Začiatkom tohto týždňa začali robotníci s prvou etapou Ligetskej ulice. Súvisia s tým aj obmedzenia v doprave. Od útorka 9. mája sa už na túto časť Ligetskej ulice autom nedostanete. Kvôli rekonštrukcii je úsek od križovatky pri Slovenke až po most pri Robotníckej ulici uzavretý. Toto už je ďalšia etapa, kedy sa opravujú komunikácie u nás v meste Handlová. Je to taký trošku väčší projekt, kedy sa nám podarilo ušetriť viac ako 1,5 milióna oproti predpokladaným nákladom. Momentálne prebieha prvá etapa na ulici Ligetskej. Týmto by sme opäť chceli požiadať aj všetkých obyvateľov o trpezlivosť, nakoľko prvá etapa bude trvať približne 1 mesiac. Obchádzková trasa vedie po Robotníckej ulici. Na Ligetskú sa môžete napojiť, keď odbočíte doprava a prejdete cez most a podobne aj v opačnom smere. V uzavretom úseku už nie je možné ani parkovať. Platí to aj pre parkovisko pri bytovkách a tiež zásobovanie súkromných firiem, ktoré tu sídlia. V tejto chvíli je vhodným parkovacím miestom pred starým gymnáziom, to je ulica Novomestského, no a tým ďalším ešte na ulici Štrajkovej pred Baňou. Je to naozaj len na obdobie jedného mesiaca. Veľmi sme poprosili, aby jednoducho títo ľudia trošku mali trpezlivosť opravou týchto komunikácií. Veríme, že ten výsledok bude naozaj dobrý, takže ešte raz ďakujeme, že budú trpezliví. Prvá časť Ligetskej by mala byť ukončená do mesiaca. Následne budeme informovať o tej ďalšej časti. Cez opravovanú cestu nemôže samozrejme prejsť ani mestská hromadná doprava. Obyvatelia, ktorí boli zvyknutí nastupovať pri chemike, pri bytovkách a v 8. rade, nebudú môcť dočasne tieto zastávky používať. Odporúčame, aby využili zastávku pri nemocnici alebo na Bani Handlová. V druhej etape by mal byť uzavretý úsek od Mostíka pri Robotníckej ulici po prístupový most na Janošíkovú. Presnejšie vás budeme aktuálne informovať. Začiatkom tohto roka sa začali rekonštrukčné práce v obradnej miestnosti Mestského domu v Prievidzi. Výsledkom je kompletná zmena tejto reprezentačnej siene mesta. Prvýkrát dnes zaznelo novomanželské áno 28. apríla. Posledné kusy nového vybavenia boli v obradnej miestnosti umiestnené 10. apríla. Toto je teda dátum, kedy bola rekonštrukcia ukončená. Z mestského rozpočtu odkrojila 73 000 eur. Bola zmenená celková dispozícia obradnej miestnosti s tým, že sme sa snažili vyhovieť predovšetkým mladým nevestám, ktoré poukazovali, že v tej pôvodnej obradnej miestnosti nemajú dostatok priestoru na nástup k slávnostnému stolu, kde skladajú manželský sľub. Dispozíciou sa tento problém vyriešil. Obradná miestnosť má nové zariadenie v jednotnom štýle. Pri vstupe určite zaujme nainštalovaný prievidský meštianský kroj. Jednou z dominant je i olejomalba čepčenie nevesty, ktorá doteraz visela v kancelárii primátorky mesta. Podstatné je i to, že sa zvýšila kapacita tejto siene. Pôvodne tu bolo 42, teraz je 64 miest na sedenie. Myslíme si, že táto rekonštrukcia splnila ten hlavný účel, a to v tom, že sme obyvateľom vyšli v ústretí, aby sme mali naozaj zodpovedajúce reprezentatívne miesto, nie len na svadobné a iné obrady, ale predovšetkým sme zvýšili aj kapacitu. Týmto sme boli v minulosti dosť konfrontovaní zo strany obyvateľov. Súčasťou obradnej miestnosti je aj vynovený prípravný priestor pre obrady, ktorý slúži najmä personálu, ale aj na slávnostné prípitky novomanželov. Začiatkom marca tohto roka vyhrali Handlovčania v súťaži nové ihrisko pre deti. Postavia ho na Mostnej ulici. Samospráva robí v týchto dňoch na vybranom mieste terénne úpravy. Každodenné hlasovanie a lietanie s včielkou Majou počas celého februára prinieslo Banickému mestu zaslúžené víťazstvo. Ešte raz také veľké poďakovanie v úvode všetkým, ktorí hlasovali za žihadielko Handlová, bola najlepšia v tomto veľkom projekte, takže mala vyše 200 000 hlasov. No a mesto Handlová si vlastne plní svoje povinnosti, čo sa týka jeho výstavby. V prvom kole sa vytipovala lokalita, to je na sídlisku Mostná. A v týchto chvíľach, v týchto dňoch sa už robia prvé také zemné práce. Ihrisko by malo mať rozlohu 16x20 metrov. Pred samotnou výstavbou je nutné terén pod ním vyrovnať. Sme veľmi radi, že sme
trošku v predstihu, aj napriek tomu, že počasie niekedy nepraje. Takže v týchto chvíľach sa už odváža betón odtiaľ. Ďalej sa bude vyrovnávať toto okolie tak, aby 30 cm bolo zapustené. No a predpokladaný termín odovzdania staveniska je 3. júna, tak, aby sme mohli handlovčana na tomto ihrisku privítať 15. júla. Na základe zmluvy medzi mestom a obchodným reťazcom začne stavebník, ktorého si Lidl vybral, stavať ihrisko 3 týždne pred zaviazaným termínom. Takže všetko zatiaľ ide podľa plánu a veríme, že krásne letné počasie nám toto ihrisko otvorí 15. júla. Handlovská samospráva má v budúcnosti v pláne tento areál zrekultivovať celý a vytvoriť tak športovisko pre deti všetkých vekových kategórií. Domáceho medu bude tento rok menej. Straty po zime sú veľké. Z viac ako 6000 zazimovaných včelstiev v našom regióne uhynulo asi 1500. Produkcia hornonitrianskeho medu sa zníži minimálne o 3000 kg. Na nízkej produkcii medu sa odrazí nielen nedávna tuhá zima, ale aj vlaňajšie pre včely veľmi kruté leto. Každé včelstvo spotrebuje ročne pre vlastnú obživu 100 kg medu. Vlani nedokázali priniesť ani to. Štefan Topor z Prievidze, ktorý sa včeláreniu venuje 51 rokov a má najviac včelstiev v regióne, hovorí, že jeho včely prežili vďaka tomu, že v júni a v júli ich prikrmoval. Pretože bolo horúce leto a nektar bol iba do 9. hodiny, potom už včeli iba hučali a nedoniesli nič, lebo to vyschlo. Zase keď pršalo intenzívne, zase to zlialo, zmilo ten nektar, takže musel som sa zamýšľať nad tým, že musím začať včeli krmiť aj cez leto, čo iní včelári mi hovorili, že to je nenormálne, aby v lete sa krmili včeli. Ktorí to neurobili, na to veľmi kruto doplatili. Včeli znášajú ťažko aj tohtoročné jarné výkyvy počasia. Tým, že nedovolilo počasie, aby sa včelky normálne prirodzene rozvinuli po tejto zime, aby prišlo nejaké teplo, hej, tak oni sa nerozvinuli do normálnej sily, kým tá príroda vykvitla a včelky jarný med nedoniesli. Ak budú chcieť včelári udržať včely pri živote, budú musieť počas leta opäť prikrmovať. Na programe dňa je preto otázka, ako ďalej udržať slovenské včelárstvo aj pri súčasnom stave klimatických podmienok. Tu budeme očakávať aj pomoc dotačnú od štátu, pretože všade na svete, keď sú dotácie, tak aj pomoc, ako žiadajú ovocinári, tak žiadame aj my včelári, aby sme mohli ďalej teda pokračovať vo svojej činnosti. Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka podporí v tomto roku včelárov sumou 1,2 milióna eur a v budúcom roku taktiež sumou v tejto výške prostredníctvom Národného programu rozvoja a stabilizácie včelárstva. Pôjde o štátnu pomoc na opeľovacú činnosť včiel či kompenzácie na zvieratách a zlikvidovaných zariadeniach na chov v dôsledku veterinárnych opatrení a prostredníctvom včelárskych združení zasa na podporu zlepšenia podmienok pri produkcii a obchodovaní so včelými produktami na technickú pomoc, na kontrolu varroázy, sezónne presuny včelstiev, podporu obnovy stavov včelstiev či laboratórnych analýz. Včely tu žijú už 50 miliónov rokov, o ich užitočnosti pochybovať nemusíme. Pretože oni robia verejnú prospešnú činnosť, 90% opeľovanie a iba 10% robia užitok včelárovi. Slovenskí včelári bojujú tiež s viac ako 30 nových vírusov, ktoré sa sem dostali zo Stredomoria. Na vine je globálne oteplovanie a zvýšenie teploty o 3 stupne Celzia. Naše včely nie sú voči novým typom vírusov imúnne a hynú. Negatívny vplyv na chov včiel má aj súčasná poľnohospodárska výroba, najmä pestovanie monokultúr. Vidíme celé žlté polia repky na priemyselné využitie, ešte geneticky modifikovanej, na ktorú včelky vôbec nejdú, čo túto záhadu ešte nevieme na ňu odpovedať. A veľkým nepriateľom posledného 10-ročia sú insekticídy. Tým, že sa používajú nikotinoidy na morenie osiva, ktoré sú tisíckrát silnejšie, ako bol DDT prášok, a z tých osív sa dostáva tá otrava insekticídov do nektáru a ten nektár otravený včelky donesú do úľa a hynú aj lietavky a hynú potom aj tie mladé včely, pretože tie insekticídy ich zabíjajú. Slovenskí včelári dúfajú, že v boji proti vysokému používaniu insekticídov im pomôže rozbehnutá petícia aj plánovaný protest pred ministerstvom pôdohospodárstva za ich zákaz. Pretože chemické spoločnosti nedbajú na nič, iba na svoj zisk a na obnovu životného prostredia života na Zemi, ako keby im na tom nezáležalo.
Slovenský med vďaka pestrosti tunajšej kvetnej flóry patrí medzi najkvalitnejšie na svete. Svedčí o tom aj fakt, že zo svetových výstav nosia naši včelári pravidelne zlaté, strieborné a bronzové medaily. Okolie ciest v našom regióne by malo byť upravenejšie. Pomôže tomu aj nové kosiace rameno, ktoré má od Veľkej noci vo svojej výbave správa ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja v Prievidzi. Na rok 2017 vyčlenil Trenčiansky samosprávny kraj v kapitole doprava 30 miliónov eur. 118 miliónov od kroja SAD Trenčín a SAD Prievidza. Pre našu správu ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja sumu 12 miliónov eur. Z tejto sumy v tomto roku zakúpili kosiace zariadenie ako prídavné zariadenie na podvozky značky Mercedes a takisto zakúpime ďalšie 3 nové nakladače. Nová pracovná nadstavba k vozidlá Mercedes Unimog sa skladá z dvoch ramien, posuvného a stranovej kosačky. Ich využitie by malo zvýšiť pracovný výkon stroja. My sme sa teda na nové zariadenie išli pozrieť do terénu. Dve kosiace ramená majú o mnoho širší záber, takže nekosia len tesne pri krajnici. Teleskopické rameno má rozsah od 5,5 do 7 metrov a stranová kosačka do 3 metrov. Toto pridané zariadenie sa zaobstaralo v celkovej hodnote 99 tisíc eur z DPH. Okrem kosenia krajníc je možné vďaka veľkému dosahu ramena kosiť aj rozsiahle svahy a strihať živé ploty. Tieto nové stroje dokážu určite zrýchliť prácu, zefektívniť a hlavne skvalitniť. V Prievidzi bude 350 prvákov, takmer rovnako ako minulý rok. Necpalský šufút 2017. Začiatkom septembra privítajú základné školy nových prvákov. Výnimkou nebude ani 7 škôl v Prievidzi, ktorých zriadovateľom je mesto. V školskom roku 2017 a 2018 by ich malo byť o trochu viac ako v tomto školskom roku. Zápis detí do prvého ročníka základných škôl bol v Prievidzi 27. apríla. Prišlo naň spolu 391 detí. 41 z nich má na základe psychologického vyšetrenia odklad plnenia povinnej školskej dochádzky. Môžeme povedať, že počet zapísaných detí, u ktorých je predpoklad, že nastúpia do prvého ročníka, tak sa v porovnaní s minulým rokom nezmenil. Zaznamenali sme mierny nárast. V budúcom školskom roku by malo do prváckych hlavíc zasadnúť 350 prvákov. Tento rok ich bolo 341. Najviac zapísaných detí je v základnej škole na Rastislavovej ulici 69 a nasleduje základná škola na ulici Sama Chalúbku, kde je 66 detí zapísaných do prvého ročníka. 60 prvákov by mala mať základná škola na ulici Energetikov. Najmenej 33 prvákov je zapísaných v základnej škole Malonec Palská. V prvých majových týždňoch bol aj zápis detí do materských škôl v meste. Koľko detí by sa malo v septembri stať škôlkármi, bude známe až v nasledujúcom týždni. Materské školy, ktoré sú v meste, kapacitne postačujú. S kapacitou materských škôl my problém nemáme. Umiestňujeme deti aj vo veku 3 rokov, na čo by sme kapacitu v podstate mať nemuseli, ale vychádzame v ústrety, takže očakávame, že aj tu budeme schopní naplniť tak kapacitu, aby rodičia malých detí boli spokojní. Počet základných aj materských škôl v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Prievidza je zastabilizovaný a v najbližších rokoch by sa nemal meniť. Neuvažujeme nad prípravou nejaké koncepcie, ktorá by počítala s rušením škôl. O výsledkoch zápisu detí do prvého ročníka základnej školy v okresnom meste sme vás informovali v predchádzajúcom príspevku. Ani handlovské a bojnícke triedy nezostanú prázdne. Na zápis do troch handlovských základných škôl prišlo 5. mája 172 detí. Rodičia predložili žiadosť o prijatie do prvého ročníka, do 0. ročníka i o odklad povinnej školskej dochádzky. Spolu sme mali 137 žiadostí o prijatie do prvého ročníka, 15 žiadostí o prijatie do 0. ročníka a 19 žiadostí o odklad povinnej školskej dochádzky. Podľa výsledkov zápisu predložili riaditeľky škôl návrhy na počty prijímaných žiakov a tried v nasledujúcom školskom roku. V základnej škole Mierové námestie by sme mali mať 61 prvákov v 3 triedách, na základnej škole Morovňanská cesta 36 prvákov v 2 triedách, na školskej 49 detí tiež v 3 triedách, teda spolu 146 prvákov v 8 triedách. Okrem toho budeme mať aj jednu triedu 0. ročníka s 15 žiakmi. Tá sa pravidelne zriaďuje na Morovňanskej ceste. V porovnaní s minulým rokom prišiel na zápis takmer rovnaký počet detí. Žiadosti o odklady však v tomto roku menej. V priemere vychádza na jednu triedu 18 žiakov. Minimálny počet
detí v prvom ročníku, v triede prvého ročníka je 11 a maximálny počet detí je 22. Toto sa pri otváraní tried musí dodržať. V súčasnosti ešte v tých návrhoch na otvorené triedy je tam voľná kapacita, takže ešte keby prišli nejaké detičky, tak vieme ich umiestniť na každej základnej škole. V Handlovej si rodičia mohli vybrať školu podľa vlastného uváženia, nezávisle od toho, kde bývajú. V prípade, že by boli triedy naplnené, určí sa škola podľa trvalého bydliska. Jednotlivé základné školy u nás sa zameriavajú na šport, ale na rôzne druhy športu. Mirové námestie je to basketbal, školská futbal, no a na Morovňanskej základnej škole máme plávanie a gymnastiku. No a pokiaľ rodič zvažuje, že v budúcnosti na druhom stupni by dieťa navštevovalo športovú triedu, tak už určite túto okolnosť zvažuje aj pri rozhodovaní sa, do ktorej triedy, alebo teda do ktorej školy svoje dieťa zapíše. Prváčikov v školskom roku 2017-2018 bude mať aj kúpeľné mesto Bojnice. Na zápis 12. apríla prišlo 62 detí a v septembri si do školských lavíc v troch triedach sadne 53. Ak viete navariť chutné šuľance a hrať stolný futbal bez stola, tak môžete ľutovať, že ste v sobotu 6. mája neboli v prievidských Necpaloch. Necpalčania na čele s Kvetkou Ďurčovou organizovali už tretí ročník podujatia s názvom Šufut 2017, čo v preklade znamená varenie šúľancov a hranie stolného futbalu, kde figurky nahradia živí hráči. 5 litrov studenej vody do kotliny, stôl, debnička, dreva, zápalky, suroviny na šúľance, uvarené zemiaky, vajíčko, soľ, hrubá múka, maslo, pohár s vodou. To dostalo každé trojčlenné družstvo a ostatné bolo už na ich fantázii. Prišli súťažiaci s novými chuťami, novými receptúrami, novými prísadami, naozaj zvládli to bravúrne. Šúľance mali rôzne prísady a išlo o to vlastne, ako kreatívne sa k tomu tie družstva postavia. No a nové úplne rôzne, boli to napríklad jedno družstvo malo 4 druhy maku, mali tam špenát s vanilkou, to boli vlastne tí, ktorí získali aj putovnú varechu znovu tento rok. Potom tam boli šulance na slano s kapustou, so zemiakmi, potom boli s makom tradičné, so strúhankou, hodne záleží na kvalite toho cesta, teda ako sa podarí, či je mäkké, tvrdé, krehké, tak mala porota čo robiť, aby teda určila toho víťaza. No, víťaza. Víťaz je každý, kto prišiel. Druhou časťou necpalského šufutu je špeciálny futbal. 8 tímov podľa pavúka bojovalo o výhru v turnaji. Partie sa do hry zapájali bez ohľadu na vek a pohlavie. Týmy už sú tak nabudené a už všetci majú svoje tímové trička, tak môžete vidieť tých, vlastne ich rozoznáte všetky tie družstva, ktoré sú tam a berú to veľmi športovo, niektorí až moc, ale hlavne ide o zábavu, aby sa ľudia trošku potešili, rozptýlili. Skvelá akcia s hudbou, tombolou a občerstvením spája pôvodných obyvateľov Necpal s tými novšími z panelákov. Necpali boli kedysi dedinou a tým, že sme sa pripojili k Prievidzi, tak prišlo aj k určitým zmenám. Niečo sa asanovalo, zostala tu táto voľná plocha, paneláky sú tu, ale myslím si, že to spolužitie je veľmi dobré, že tí ľudia v panelákoch už si zvykajú na taký, akoby poviem, dedinský život, ale nemáme nejaké problémy. Myslím si, že na tejto podujatia, čo spolu organizujeme, tak je to super, akože chodia radi, no, a tešia sa na to. To je zo spravodajstva všetko. Vo vysielaní pokračujeme reláciou Reportáž. Dovidenia.